Čaute, toto vám chcem povedať. Tedy, ak som skončil s týmto YouTube kanálom, som už začal na tento YouTube kanál tiež. Dajte mi odber, ak na ten môj prvý, čo je zavináč Tušianko všetkým malým a nie tam dáte S, ale čo, aj vám to našlo. Je to taká pizza, je to tam. A prijal som sa odber, dajte like na všetky videa, chcem vám povedať, na tomto YouTube kanáli budú voľaké videá, ale čo sa nevydaria a také videá. Čo nevydaria, lebo máme telefón alebo také niečo. Čau. A dneska vidieť tiež video, lebo som tuto. Som na Gulaš Party a bude tu aj tombola a také veci. To uvidíte v tom videu. Dávam asi do popisku videa, ale to je v pohode. Tak čau. A nezabudni dať odber.